Takže čaute. Nejaký šialenec tu teraz púšťa petardy. Teraz, keď je už dosť neskoro. Je presne 3:45 a nejaký šialenec tu púšťa takto petardy. Veď si predstavte, jak môj chudačí kocúr musí trpieť. Ak vám je môjho kocúrikyho ľúto, ak sú krásne petardy, tak dajte like a odber. Nech prekonáme čím skôr rekord 50 odberateľov. Bol by som za to veľmi rád. Toto je šialenosť. Tak toto je pekná šialenosť. Toto sú tie petardy. Hrozné. Je to akože veľmi pekné, ale je to aj veľmi hlučné. Ty vogo. To je hrozný niečo. Chápete toto? Niektorí ľudia sú fakt šialení. Proste takto večer o 3:40 púšťať petardy. Môj kocúr tu pobehuje, akými sú zbavení, lebo sa bojí. Toho lúku, akože nemyslím, že sa bojí, ale proste je najhoršie, mi to vadí. Ja zvýšim hlas, kudne si aj vy zvýšte hlas.